Vážení občania, dovolte mi pozvať vás do Mestskej knižnice v Žarnovici, ktorá vďaka projektu z Fondu na podporu umenia rozšírila svoj knižný fond. Fond na podporu umenia je inštitúcia, ktorá zabezpečuje podporu umeleckých aktivít, kultúry a kultúrneho priemyslu. Poskytuje finančné prostriedky z verejných zdrojov a prispieva aj na zariadenie a nákup kníh do knižnic. Zámerom projektu bolo obohatiť knižný fond, rozvíjať, podporovať a udržiavať návyk a potešenie z čítania, budovať vzťah ku knihám, ako i propagovať knižnicu a tým prispieť k jej zviditeľneniu. Vďaka Fondu na podporu umenia sme mohli nakúpiť 249 nových kníh v celkovej sume 2000 eur. Ďalšie knihy boli zakúpené so spolufinancovaním mesta Žarnovica. Do knižného fondu tak pribudli nové knihy náučnej literatúry, beletrie, náučnej literatúry pre deti a mládež a beletrie pre mládež. Nájdete tak u nás napríklad horúcu novinku od Víky Landovej o nevhodnom správaní, ktorá má zaujímavý dej, pekný príbeh, kde chémia medzi postavami úžasne gradovala. Ďalšou novinkou u nás je kniha od slovenskej autorky Andrej Rimovej Nech prší, keď plačem, román o dôsledkoch nerozvážneho konania a o chybe, ktorá sa neodpúšťa. A z detských kníh je našou horúcou novinkou kniha od známeho slovenského autora Daniela Heviera Pinky Boom. Je to kniha humornej a dobrodružnej beletrie, vhodná najmä pre začínajúcich čitateľov. Všetky knižné novinky si môžete pozrieť aj v online katalógu knižnice na webovom sídle mesta Žarnovica. Osobne vás všetkých rada privíta a teší sa na vašu návštevu knihovnička Veronika v Mestskej knižnici v Žarnovici.